majster prevleku Juraj zo Spišskej. Vy ste mali 17. júla svadbu, gratulujem. 18. ale ďakujem veľmi pekne. Aká bola? Veľmi ppekná, podľa našich predstav, okruhu najbližších, bez problémov. Ináč predstav si, že sa ocitneš na tejto svadbe. Že sa ocitneš na svadbe dvoch týpkov, kde jeden z nich dojde oblečený ako nevesta a ty tam máš proste sedieť s kamenným výrazom, nesmiať sa, nedať najavo, že je to neuveriteľný bizár. To je taký spoločný roleplay, že vlastne, že dvaja ľudia pred oltárom hrajú taký roleplay, že jeden je akože nevesta, aj keď sú to akože dva chalani. A nie len to, ale aj tých 50 ľudí, čo tam sedí, tak všetci akože sa tvária, že nič zvláštne sa nedieje. Že jasné, však to je nevesta. Je to bizár úplný. Že si tam proste sedíš, pozeráš sa na dvoch týpkov, jak sa berú a jeden sa vydáva za nevestu. A vy sa všetci tvárite, že je to úplne v pohode, že sa nič zvláštne nedieje. Nie je to zvláštne, koľko oni proste vedeli ľudí zakomponovať do tohto predstavenia? To je neuveriteľné.